Ľadové sochy v centre Košíc pri jesenných teplotách, vianočné poukážky pre moldavských dôchodcov, majstrovské koncertné spojenie IMT Smile a Lúčnice. Pripravené sú správy televízie Region, pri ktorých vás srdečne vítam. V piatok dopoludnia sa Košičania pristavovali v parku medzi Štátnym divadlom a domom pri práci umelcov z niekoľkých krajín Európy, ktorí pred ich zrakmi vytvárali rozprávkové bytosti. Na ich prípravu bolo potrebných približne 5 tón ľadu v 120-kilových blokoch. Ľadovú atmosféru Vianoc pri 8 stupňoch nad nulou dotváralo 5 sôch, ktorým dominovali kráľovský trón s logom mesta či snehuliak. Tadyhle jako pracujeme pod tlakem toho času. To počasí prostě nepřeje takhle venku, takže relativně jsme to zvládli rychle. Je to celý takový, prostě ty postupy jsou rychlejší, než by třeba bylo v podchlazeném stanu, nebo než by bylo opravdu na severu. Čo viac vadí tým sochám? Tieto plusové hodnoty alebo slnko? Oboje je špatný. To slunko skutečně je velice destruktivní. V prudkém slunci se takhle ten led je schopný rozložit během 2 hodin. A co mu nejvíc prospívá, podchlazený stán se stabilní teplotou minus 8 stupňů a pak to tam vydrží 3 měsíce. Pražský sochár sa k tejto práci dostal za morom, keď poprvýkrát v roku 1997 navštívil ľadový festival v kanadskej Otave. Samozřejmě jsem nevyhrál, ale získal jsem ty kontakty a pak se mi přes ty kontakty otevřela Evropa, takže jsem vyjel do Holandska, do Belgie, do severního Německa. Väčšinu umelcov inšpirujú pri tejto tvorbe dominanty mesta, v ktorom sa práve v tomto predvianočnom období nachádzajú. Je logický, že se v těch městech dělá ta architektura, která je lokální, která je typická pro to město. Samozřejmě, když by se tady něco dělalo, asi by se šáhlo po té gotické katedrále, která je teda skvělá, ale ono víceméně tyhle ty architektonické prvky trvají velice dlouho, je to velice náročný a opravdu by to chtělo se rozhodnout pro ten podchlazený stan. Dělat tu architekturu takhle ven asi nemá tu cenu, protože ty fiály stvořit z ledu, to by dlouho nevydržalo. Podľa aktuálnej predpovede počasia je viac ako isté, že sochy do štedrého večera v tejto podobe nevydržia. I preto berte túto reportáž ako tip na víkendovú prechádzku centrom Košíc. Mesto pripravilo pre moldavských dôchodcov vianočný darček v podobe nákupných poukážok. Využiť ich môžu vo vybraných predajniach s potravinami. Nárok na vianočné nákupné poukážky v hodnote 10 eur majú dôchodcovia od 65 rokov. Dôchodcovia, ktorí bývajú v meste Moldava nad Bodvou, môžu tieto poukážky použiť v predajniach Aglomilku, a to na Hlavnej ulici, na námestí Mieru a taktiež na Školskej ulici, ale tam upozorníme len od 17. do 19. decembra, nakoľko táto predajňa sa renovuje. Mesto doručovalo dôchodcom poukážky priamo na adresu trvalého bydliska. Tí, ktorí zásielku neprebrali, dostali do schránky predvolanie, aby svoj vianočný darček prevzali osobne alebo prostredníctvom splnomocnenej osoby na mestskom úrade na Bartalošovej ulici, a to od 16. do 19. decembra. Nákupné poukážky je možné uplatniť do 21. decembra tohto roka. Vianoce môžu byť krásne, čarovné, magické, ale aj sladké. Aké by totiž boli bez chutných dobrôt, ktoré nesmú doma na sviatočných stoloch chýbať? Viete, ktoré to sú? Ak ste tipovali medovníčky, uhádli ste. Z múky, medu a ďalších surovín sa dajú za pár hodín vykúzliť aj takéto krásne a hlavne chutné dobroty. A hoci mnohé z nás nie sú vyučené cukrárky, ich pečeniu sa venujeme každý rok. Sviatky si bez nich jednoducho nevieme predstaviť. Áno, máme medovničky napečené, pozdobené. A pomáhala vám niekto, či ste sama? Pomáhali aj vnúčky, áno, aj dcera. Len tak s orechom, s nejakým cukríkom, ja to veľmi neviem, nejde mi to, takže do toho som sa nepúšťala veľmi. A myslíte si, že medovničky by mali byť možno v každej domácnosti? Je to taký symbol Vianoc podľa vás? No určite. Medovničky sa väčšinou len na Vianoce robia, tak hlavne na Vianoce by mali byť. Každá gazdinka má svoj osvedčený recept, aby boli medovníčky do Vianoc mäkké a čo najkrajšie. A najlepšie na tom je, že do tejto aktivity sa môže zapojiť celá rodina. So zdobením často pomôžu deťúrence. Inšpiráciou im boli aj nedávne tvorivé dielne v knižnici. Bolo to super, páčilo sa mi tu a... A bolo to náročné? Ani nie. Srdiečko, takú čiapočku, máš za to aj čiapočka, hviezdičku a rybičku.
A zdalo sa ti to ťažké? Nie, ľahké to bolo. Takže možno pomôžeš doma aj mamke so zdobením medovníčkou? Áno. A ja tak už aj s mamkou robím. Takže aj na tieto Vianoce už máte nachystané niečo? Áno, máme. Ak nestíhate, no nechcete, aby medovničky u vás doma chýbali, nezúfajte. Dajú sa aj kúpiť, napríklad v Strednej odbornej škole na Jarmočnej ulici. Študenti svoje výrobky ponúkali pred pár dňami aj v galérii Provinčný dom. Ja som robila koláčiky, cookies na praxi a nie je to vôbec náročné. Ľudia sú zvyknutí skôr si kupovať, ako doma robiť, lebo sú pohodlnejší. A veľmi nás to bavilo, keď sme to robili. Vyše možno 300 kusov tých cookies a potom aj v rôzne iné medovníky a perničky, ktoré sme aj ozdobovali. Sú medovníčky od babičky, dvojfarebné medovníčky, zdobené medovníčky zabalené v krabičke. Chodia tu ľudia veľmi veľa a obzerajú si to, aj si nakúpia, spýtajú sa na recepty a chvália si to. Špecialitou stredoškolákov, hlavne z odborov kuchár a cukrár, sú okrem klasických perníčkov aj takéto umelecké diela. Stavku tu máme, rôzny Betlehem, stromčeky, domčeky, rôzne všetko. Fantázii sa tak v tomto prípade medze nekladú. Inšpirácií je viac než dosť. Tak teda dobrú chuť. Slovenský koncert, ktorý už dávno nemal toľko superlatívov. Reč je o nevšednom vyše dvojhodinovom dynamickom spojení skupiny AMT Smile s folklórnym zoskupením Lúčnica. Realizačný tím sľuboval veľkolepú show a to splnil. Veď posúďte sami. Lúčnica sa počas svojej 66-ročnej existencie spojila s iným žánrom iba dvakrát. Raz s Elánom a aktuálne s IMT Smile. Režisér Jan Ďurovčík postavil program Made in Slovakia tak, aby dostali rovnaký priestor jedni aj druhý. Od začiatku mal predstavu, ako to urobí. To, čo som chcel urobiť, som urobil. Bez akýchkoľvek kompromisov. Urobilo sa to tak, ako sme chceli a to je všetko. A že ľudia reagujú tam, kde som chcel, aby reagovali, tam, kde som chcel, aby mali slzu, aby mali, tak to je super. Takže to je moje ocenenie. Legenda slovenského folklóru profesor Štefan Nosáľ mal spočiatku obavy, ako ľudia projekt príjmu. V takýto obrovský úspech neveril. Títo mladí ma tomu nahovárali. Bo som nepoznal tak repertoár Taserovcov a tak. Lebo aby to malo nielen formálne dať dohromady jedno teleso, druhé teleso úspešné, ktoré samostatne každé má svoje úspechy, ale aby to malo taký dôvod emočný a tak. Keď tak veľa ľudí tlieská, stojíte na javisku, tak to sa nedá opísať, to je proste super, tá energia, ktorá ide z ľudí a proste úžasné, super. Takéto masy sme ešte asi nezažili nikde. Asi nikto, ani tanečníci. Najzaujímavejšie boli práve hudobné spojenia oboch. Veľký rozdiel medzi ľudovkami a známymi skladbami Smilov nebol. Spievala celá hala. Je tu kopec energie od mladých ľudí, ktorí tancujú s neskutočnou vášňou a mňa to proste vždy dostane. IMT Smile poskladali program zo svojich najväčších hitov. Opri sa o mňa, ľudia nie sú zlí, veľa lásky či exotika. Priviesť divákov do varu však dokázala aj Lúčnica. 47-členný tanečný súbor očaril všetky generácie. Slovenský folklór dostal aj Ivana Táslera. Už nie som taký ľahostajný, ako som bol k tomu. A proste už si neprepnem vyslovene, že keď je ľudovka v rádiu, že nie, už to aspoň vypočujem, čo to je a tak. Je to úplne iné, čiže pre mňa je toto veľká škola. Z plánovaných 2 koncertov v Bratislave a Košiciach sa stalo 5. V priebehu týždňa program zhliadlo viac ako 30 000 ľudí. Viac sa dozviete už čoskoro v relácii Víkendové rozhovory. V
Košiciach dorastá silná herecká generácia. Ich prvou veľkou zaťažkávajúcou skúškou bolo stvárnenie najúspešnejšieho muzikálu na slovenských pódiách. Na skle maľované ako spojenie nastupujúcej a zrelej hereckej generácie. S takýmto zámerom sa réžie ujal šéf činohry Milan Antol. S tým istým predstavením pred vyše 20 rokmi v Prešove dosiahol vyše 400 repríz. Verím, že sa pridáme, že naše predstavenie sa dočká oveľa väčšieho počtu repríz, ako mala tá predošlá koncepcia tejto inscenácie s týmto novým interpretačným tímom študentov a profesorov. A kde mieníš svoje kosti zložití? Na Tatranskej si ich vystriem važití. Na novej podobe známeho muzikálu sa podieľa široký okruh skúsených profesionálov zo štátneho divadla a konzervatória na Timonovej ulici v Košiciach. Študenti kolegu Šudíka sú na scéne spolu, tak je to najlepší dôkaz pedagogickej a umeleckej práce žiakov a pedagóga školy. Predpokladom úspechu sú chytľavé melódie a netradičné spracovanie zbojníckej legendy. To najťažšie však ostáva na pleciach mladých umelcov. Bola to veľká výzva, vlastne doteraz ešte je. Pre každého človeka je to česť, keď môže stvárniť takúto postavu. Od prvého uvedenia tohto muzikálu uplynulo už vyše 40 rokov. Iba na Slovensku si na skle maľované pozreli diváci vo vyše 1500 reprízach. Ambíciou košického kolektívu je nadviazať na tieto úspechy a otvoriť dvere nastupujúcej generácii. Posledné dni v tomto roku sa vo viacerých školách nesú v atmosfére vianočných besiedok. Výnimkou nebola ani základná škola Dolina v Poľove. Základnú školu v Poľove neďaleko Košic navštevuje 31 žiakov, z toho 28 sa zapojili do kultúrneho programu, na ktorý sa prišli pozrieť rodičia, príbuzní i kamaráti účinkujúcich. Tento rok sme sa inšpirovali takými ľudovými tradíciami a snažili sme sa ich tak predostrieť aj v tancoch, aj o všetkých tradíciách, ktoré vlastne od kedysi niekedy naši ľudia tak zaužívali. Súčasťou vianočnej besiedky bola priamo v sále prehliadka vianočných ozdôb, ktoré vyrobili samotní žiaci. Bolo to náročné dosť, no a najlepší darček sa mi páči tam ten svietniky. Vianočné tradície deti milujú, i preto spolupráca s učiteľmi pri nácviku programu bola výborná. Deťom sa to aj páčilo, lebo to bolo niečo nové, tak zároveň aj oni nám tým pomohli, že chceli. Hlavne je dôležité, že tieto deti to chcú a chceli to s nami robiť a vždy sme im vraveli, že ich do toho nikdy nenútime a preto to bolo aj také zaujímavé. Zároveň náročné aj pre nás, aj pre nich, ale nejako sme to zvládli. Program, ktorý pozostával z tradičných dedinských zvykov od Kataríny až po Štedrý večer, skúšali deti niekoľko týždňov. Trénovali sme to tak, že sa nemám čo bať. Po úvodnom príhovore prišlo na vianočné liatie olova, ktoré bolo jednou z najrozšírenejších vianočných tradícií. Vyčítať z tajomných tvarov stuhnutého olova veštbu, ktorá vám povie, čo vás čaká a čo prinesie nasledujúci rok, by iste prišlo vhod aj pred polročným vysvedčením. Teším sa na ten tanec, čo bude taká strašidelná hudba, čo budeme tancovať s pierkami. Klobúkový tanec je určený pre mužskú časť spoločnosti. Je nutné ich mať pripravených toľko, koľko chlapcov sa tanca zúčastní. Za zvukov hudby si mládenci prekladajú klobúky z hlavy na hlavu, pričom tá postupne zrýchľuje. Posledný, komu zostane klobúk na hlave, vyhráva tanec s nevestou. Našťastie pre rodičov však takáto výhra vzhľadom na vek ich ratolestí zatiaľ ešte nehrozí. Ja veľmi oceňujem hlavne tú prípravu detí, tú energiu, ktorú do toho vložili a treba povedať, že aj pani učiteľky si zaslúžia veľkú pochvalu za to, že vo svojom vlastnom voľnom čase vlastne s deťmi 2 týždne nacvičovali tento program, celý ho vymysleli a je to niečo úžasné takto pre rodiča zase vidieť svoje dieťa. Najväčšou odmenou pre účinkujúcich bol potlesk v zaplnenej sále, v ktorej sa vianočná besiedka základnej školy Dolina v Poľove konala.
Slovenskí florbalisti skončili na majstrovstvách sveta vo Švédsku na 10. mieste, keď v poslednom svojom vystúpení na severe Európy prehrali s reprezentáciou Nemecka 5-7. V záverečnom zápase šampionátu bol najlepším hráčom nášho tímu vyhlásený Patrik Pellegrin z ATU Košice. Slovenskí reprezentanti začali svetový šampionát víťazstvom v základnej C skupine a tak pred bojmi o postup do štvrťfinále vládla v našom tíme výborná atmosféra. Atmosféra v kabíne po vlastne základnej skupine, kedy sme ju vyhrali, bola určite veľmi dobrá, keďže to bol náš taký prvý, jeden z cieľov vyhrať základnú skupinu. Tak boli sme všetci nabudení na ten zápas s Estoncami, ktorý sme vedeli vlastne na 99%, že s nimi budeme hrať. V nadstavbovej časti proti Estónsku šlo o postup do štvrťfinále. Prehra 2-17 však pripravila o možnosť pomýšľať na medailové kovy. Myslím si, že prvá tretina rozhodla o celkovom výsledku aj o ďalšom priebehu zápase, kedy my sme vlastne spravili asi 3 individuálne chyby, ktoré by sa nám na medzinárodnom fóre nemali určite stávať. A nepremenili sme asi 2 alebo 3 vyložené šance. Tam sa mohol zlomiť ten zápas, kedy by sme my išli do vedenia a Estonci by možno trošku znervozneli a my by sme boli viac menej na koni. Ale naopak vlastne stalo sa to, že sme inkasovali, šance sme nepremenili a v druhej tretine potom Estonci už ovládli hru. A tak, ako je taký skúsený tým tie Estonci, tak oni si to už postrážili. A tie posledné 2 góly, keď bolo 5-2, to bolo myslím do prázdnej brány, čiže to už by som veľmi tak ani nebral, ale rozhodla určite skúsenosť toho mužstva. Víťazstvo nad Kanadou Petri nás posunulo do boja o 9. priečku proti nemeckej reprezentácii. V štokholmskej hale Scandinavium, kde naši hokejisti získali v roku 2002 zlaté medaily, však naši florbalisti po prehre 5-7 vyšli na prázdno. Tak boli už vlastne pred majstrovstvami také ohlasy, že budeme hrať Skandináviu, kde naši boli zlatí. A mohlo by sa nám aj trošku šťastíčko prikloniť, ako vtedy našim. Ale naopak, nám táto hala priniesla 2 prehrané zápasy. No a to nás mrzí, lebo tá hala bola fakt 12 000 kapacita. Bolo to tam neskutočné, už len to, keď tam vojdete. Veľmi, veľmi super atmosféra. Ten pocit, keď ste tam a stojíte a vidíte tie tribúny, proste. Bolo to veľmi, veľmi dobrý zážitok, ale mrzia nás tie prehry. Patrik na severe Európy nehral poprvýkrát. Na majstrovstvách sveta juniorov reprezentoval Slovensko v krajine tisícich jazier vo fínskom Turku. Krajiny sú podobné, Škandinávia, veľmi, veľmi pekné, veľmi čisté krajiny. Iná mentalita ľudí ako tu. Je to úplne rozdielny svet, ľudia sú oveľa takí spokojnejší, vyrovnanejší, to už vidíte bežne na ulici. A myslím si, že ten sever je veľmi dobrá krajina na život. 180 najlepších plavcov z celého Slovenska sa stretlo na krytej plavárni v Spišskej Novej Vsi, aby zabojovali o titul majstra Slovenska. Sme sa priklonili na stranu Spišskej Novej Vsi aj vďaka tomu, že má 8 dráhový bazén, čo je veľmi dobré. Ale veľmi pekná vec, ktorá sa teraz deje v Spišskej Novej Vsi, je, že oslavujú 30 rokov od svojho vzniku. Na dodržiavanie pravidel majstrovstiev Slovenska v plávaní starších žiakov dohliada takmer 30 rozhodcov. V Novovestskom bazéne sa súťažilo od piatka do nedele. Mám akože osobný rekord, ale chcela som byť prvá, ale som druhá, bohužiaľ. Osobák som si spravil, mám lepší čas, čo som veľmi rád. A žijem, doplával som a som šťastný. Silná konkurencia, ale nikto není neporaziteľný. 14-ročnému Tomášovi Želikovskému zo Spišskej Novej Vsi sa podarilo vytvoriť hneď 2 nové slovenské rekordy. Prvých 50 metrov motýlika preplával za rekordných 26,56 sekundy a po odplávaní 100 metrov dosiahol čas 58,62 sekundy. Je to pre mňa ďalšia meta a vlastne vidím, že sa posúvam a že to má zmysel. Každý deň 2-krát plávam plus 1-krát posilovňa. Na Slovensku majú mladí ľudia o plávanie záujem. Nevýhodou je ale nepostačujúci počet bazénov. Vezme si Bratislavu, má jeden 50-metrový bazén na celú Bratislavu, ktorá je fakt s počtom obyvateľov niečo neuveriteľné. Takže po tejto stránke je škoda, že nevieme pokryť ten náš záujem. V Spišskej Novej Vsi však majú plavci vhodné podmienky. Dôkazom je aj Baška Mišendová, ktorá sa stala juniorskou majsterkou Európy. V tejto chvíli je už pre vás pripravená aj predpoveď počasia.
V sobotu za studeným frontom, ktorý v noci prejde cez Slovensko na východ, k nám začne prúdiť od severozápadu chladný vzduch. V noci bude oblačno až zamračené a postupne na mnohých miestach dážď, od 1500 metrov sneženie. Najnižšia nočná teplota 7 až 1 stupeň. Prevažne západný vietor bude fúkať rýchlosťou 5 až 25 km za hodinu. Cez deň má byť premenlivá oblačnosť, popoludní od západu postupné pribúdanie oblačnosti. Ojedinele očakávame slabé zrážky od 800 metrov snehové. Najvyššia denná teplota 5 až 10, na severe okolo 3 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo -3. Západný vietor 10 až 25, miestami v nárazoch zosilní až do 55 km za hodinu. V nedeľu bude v studenom vzduchu v noci cez Slovensko postupovať ďalší studený front. V noci má byť oblačno až zamračené, na mnohých miestach sneženie, v nižších dážď so snehom alebo dážď s teplotami +3 až -2 stupne. Cez deň premenlivá oblačnosť, miestami najmä na severe snehové prehánky. V polohách do 400 metrov zrážky dažďové. Denná teplota 3 až 7, na severe okolo 1 stupňa. Severozápadný vietor 20 až 35 km za hodinu sa na horách môže zmeniť na výchricu. To je odo mňa v tejto chvíli všetko, dovidenia.